Čaute všetci, opäť ešte jeden balíček, ktorý teda tiež pre mňa úplne nový, nevidel som ho, možno vy ho poznáte, World of Tanks, takže by to mal byť séria teda kariet o tankoch. First Strike, vedeli, že čo sa tam teda schováva, ako to vypadá a o čom táto séria je. No, Last Defenders, pre mňa angličtina je vždy ťažká, ale snažím sa. T-34, tank. Neviem, či to slúži aj na nejaké, teda nejakú hru alebo len zbieranie, skúste mi napísať. KV-13, ST-1, AT-1, SU-101, to sú fakt asi typy tankov, predpokladám. First Strike. A posledná kartička, nie ešte dve. Mutium. Takže 10 kartičiek, fakt neviem, či to slúžia na nejakú hru alebo len zbieranie. Napíšte mi kľudne, ak sa vám video páčilo. Dajte si odber, budeme takéto zaujímavosti dávať aj naďalej.